Ahoj, volám sa Denny a túto nahrávku som pripravila pre všetkých, ktorých zaujímajú ľudia a ich vnútorný svet. Ako vnímame samých seba, prečo niekedy nevieme vysvetliť svoje pocity, ako sa k sebe i k ostatným správame, prečo sa tak správame, kde sme sa to naučili a či to prípadne môžeme zmeniť. Ja osobne sa tejto oblasti profesionálne nevenujem, ale pozbierala som pre vás to najlepšie z vedomostí a skúseností odborníkov, psychológov a psychiatrov z rôznych kútov sveta a pripravila z ich prednášok niekoľko ucelených príspevkov na túto tému. V dnešnom príspevku sa budeme rozprávať o jednej zo základných ľudských emócií a tou je hnev. Stávalo sa vám v detstve, že ste museli tráviť čas s ľuďmi, s ktorými ste sa necítili dobre, alebo na miestach, na ktorých ste sa necítili fyzicky či psychicky v bezpečí? Hnevalo vás, keď ste sa museli dlhodobo venovať aktivitám, ktoré vám nedávali zmysel ani neprinášali radosť? Mali ste pocit krivdy, že musíte dávať niečo, čo iní nedávajú, alebo že nedostávate, čo iní dostávajú? Áno, stalo sa nám to všetkým. Avšak oveľa dôležitejšie, než čo sa nám dialo, je to, ako sme s tým naložili. Mali sme možnosť o svojich pocitoch s dospelými otvorene hovoriť? Alebo nás pri prvom prejave hnevu či vzdoru obvinili z neposlušnosti, nevďačnosti alebo sebectva a preto sme v ďalších podobných situáciách svoje pocity radšej nezdieľali? Vychovávali nás niekedy vyhrážky typu, že nám zdrevenie jazyk pri odvrávaní alebo odpadne ruka, ak sa na dospelého zaženieme a preto sme sa radšej naučili hnev potláčať? V dnešnom príspevku si povieme, prečo je dôležité, aby deti mohli svoje autentické pocity s dospelými bezpečne zdieľať a čo hrozí, ak ich prestanú ventilovať a začnú si ich nechávať pre seba a postupne ignorovať. V našom mozgu sa nachádza niekoľko kompaktných systémov, ktoré, ak ich správne používame, doslova zabezpečujú naše prežitie. Tieto systémy už poznáme z predchádzajúcich dielov ako emócie. Emócie sú v podstate pudy, inštinkty, ktoré vyvierajú z nášho najhlbšieho vnútra a upozornia na seba fyzickými prejavmi. Toto je veľmi dôležité a preto to zopakujem. Emócie nie sú len v našej hlave. Emócie majú viditeľné fyzické príznaky. Aj hnev má, okrem toho, že je v našej hlave, svoje fyzické prejavy. Hnev nie je len myšlienka. Keď sa hneváme, mení sa aj naše telo. Mení sa svalové napätie, začneme rýchlejšie a plyčšie dýchať, výdych sa stáva oveľa kratším než nádych. Zviera sa nám žalúdok a nie nadarmo sa hovorí, že emócie nie sú v hlave, ale v žalúdku. A hoci tieto pochody v našom tele všetci poznáme, nie vždy im venujeme dostatočnú pozornosť. A práve to môže mať do budúcna nepríjemné následky v podobe psychických problémov či psychosomatických ochorení. Prečo a kedy vzniká hnev a ako funguje? Hneváme sa jednoducho vtedy, keď boli prekročené naše osobné hranice, či už fyzické alebo emočné. Práve hnev nám dáva najavo, že sa to udialo alebo že sa to práve deje. Takýto opodstatnený hnev stráži naše osobné hranice a tým pádom chráni nás. A tá najprirodzenejšia vec na svete
ktorú by sme mali urobiť, je takýto zdravý hnev prejaviť. Ak by sa hneval akýkoľvek iný savec, pretože hnev nie je len výsadou ľudí, prekročenie jeho osobných hraníc by okamžite vyvolalo reakciu. Kôň by kopal, pes hrízol, kocúr škriabal. Keďže je ale človek spoločenský tvor a nemôže kopnúť učiteľku alebo pohryznúť úradničku, už od detstva sa učíme prejavovať hnev priateľným spôsobom. Veľa ráz sa však stane, že nielenže sa zdravý hnev prejaviť nenaučíme, my sa ho naučíme dokonca potláčať a ignorovať jeho signály. Než si povieme, čo sa deje v našom tele, keď hnev dlhodobo potláčame, zastavíme sa pri tom, ako sa človek od útleho detstva učí s hnevom zaobchádzať. Ľudské mláďa je nielen fyzicky, ale aj emočne absolútne závislé na rodičoch alebo iných dospelých, ktorí plnia rodičovskú funkciu. Ak by sme existovali mimo spoločenské štruktúry, bolo by priateľné a v poriadku chodiť po svete nahý, jesť rukami a na neznámych jedincov vyplazovať jazyk. Keďže však žijeme v civilizovanom svete, musíme naše prirodzené pohnutky istým spôsobom regulovať a svoje správanie prispôsobiť tak, aby bolo spoločensky priateľné. Postupne sa toto naše naučené chovanie pre nás stane prirodzeným a nemusíme o ňom vedome premýšľať. Chováme sa skrátka tak, ako nás spoločnosť upraví, ako nás nastaví výchovou. A keďže základnou spoločenskou štruktúrou je rodina, zabezpečujú túto výchovu práve naši najbližší, čiže rodičia alebo opatrovníci, a my sa následne chováme tak, ako nás nastavili, alebo aký nám dali vzor. Ťažko naučíme dieťa, aby jedlo v kuchyni za stolom, ak si sami nosíme jedlo do postele. A len ťažko ho naučíme pozdraviť či poďakovať, ak to sami nerobíme. Nie je to nemožné, ale bez vzorového príkladu to ide oveľa ťažšie. A presne tak isto, ako sa v rodine naučíme regulovať svoje chovanie v spoločnosti a voči ostatným, tak sa od najútlejšieho detstva učíme aj chovaniu k sebe samým. Ako ľudské mláďa prichádzame na svet vybavení všetkými spomínanými systémami či základnými emóciami. Nemusíme sa ich učiť. Sú v každom z nás automaticky a od narodenia. Čo sa však učiť musíme, je s týmito systémami alebo emóciami pracovať. V zmysle spoznávať ich, vnímať a reagovať na ne. Ako sme už povedali, úlohou hnevu je upozorniť nás, že došlo k prekročeniu našich osobných hraníc. Zdôrazňujem slovo osobných, pretože každý máme svoje hranice nastavené inak. To, čo jeden človek alebo jeden člen rodiny vníma pozitívne alebo neutrálne, môže pre iného predstavovať ohrozenie a zásah do jeho vnútornej rovnováhy. Neexistuje univerzálne konanie, ktoré by bolo pre každého cez čiaru, keďže hraničnú čiaru máme každý inde. Ilustrujme si to na situácii, keď rodina s deťmi pravidelne navštevuje príbuzných, ktorí majú v dome neporiadok, špinu a zvieratá. Nie všetci členovia rodiny to nutne vyhodnotia ako cez čiaru. To, čo niekomu nevadí, môže u ostatných vyvolávať odpor a zhnusenie. A teraz si predstavme,
že takáto príbuzná nízkeho hygienického štandardu a pochybnej čistoty bude chcieť deti, ktoré prišli na návštevu, objímať. Samozrejme, že majú plné právo pociťovať hnev a ideálne by mali mať aj právo ho vyjadriť. Spoločensky neupravené dieťa by ju so slovami fuj, smrdíš, choď preč odstrčilo. Spoločensky upravené dieťa by povedalo nechcem, aby si ma objímala. V oboch prípadoch však dieťa malo možnosť svoj hnev prejaviť a zabezpečiť tak poriadok na svojich vnútorných hraniciach. Ak však rodičia celú situáciu zbagatelizujú a obvinia potomka z neslušnosti, sebectva či nevďaku, dieťa si z tejto situácie odniesie len nepochopenie a hanbu. Pri nasledujúcej návšteve už bude vedieť, že to, čo preň predstavuje narušenie vnútorného komfortu, musí jednoducho vydržať. A akýkoľvek pocit, ktorý sa potom bude v jeho vnútri hlásiť o slovo, ignorovať. Ak sa mu podarí svoju základnú emóciu ukryť a neprejaviť, bude pochválené za dobré chovanie. Aby si zabezpečilo pochvalu aj na budúce, urobí to znova. Odignoruje svoj pocit a nebude podľa neho jednať. Postupne si z tohoto chovania vytvorí automatický mechanizmus, ktorý mu zabezpečí pokoj v rodine aj rodičovskú lásku. Poďme sa teraz pozrieť, čo sa v takýchto situáciách deje s naším telom. Ako v nás rastie odpor k prostrediu, v ktorom sme proti svojej vôli, narastá v nás aj hnev. A nie len v našej hlave. Celé telo nám dáva na vedomie, že boli prekročené naše osobné hranice. Keby sme svoje telo vnímali, zaregistrovali by sme, že sme napríklad zmenili postoj, že sme sa príliš narovnali alebo skrížili pred sebou ruky, že nám začalo rýchlejšie byť srdce, zrýchlilo sa dýchanie, že sa nám trasú ruky alebo nohy, máme zovretý žalúdok. Inštinktívne vieme, čo treba robiť, aby sme sa opäť dostali do rovnováhy. Stačí povedať dosť, nie. Vzdialiť sa zo stresového prostredia a všetko bude znova ako predtým. Lenže, poučení z predchádzajúcej skúsenosti vieme, že ak chceme byť poslušní a dobrí a pochválení, nemáme tento primárny inštinkt počúvať. A tak ho začneme vedome ignorovať. Teraz si už totiž myslíme, že ak sú naše hranice prekročené, to posledné, čo si môžeme dovoliť, je otvorený prejav hnevu, pretože ten všetko ešte zhorší. Už vieme, že keď prejavíme hnev a povieme dosť, budeme zranení ešte viac. A preto hnev potlačíme. Nerobíme to vedome. Je to mechanizmus prežitia, ktorý sme sa naučili v rodine a náš mozog ho už zabezpečuje automaticky. Náš hnev však nezmizne tým, že ho budeme ignorovať. Zostane v nás a dlhodobo potlačený a nespracovaný prihlási sa o slovo o mnoho rokov neskôr. A nezáleží na tom, či v sebe potláčame hnev na rodiča, súrodenca, kamaráta, učiteľa, hnev na nejakú povinnosť, rozhodnutie alebo akýkoľvek iný hnev, každý jeden potlačený pocit, o ktorom nemáme možnosť bezpečne a bez obáv hovoriť, nám do budúcna ubližuje. Ak sa naučíme potláčať hnev v detstve, v dospelosti to už budeme robiť automaticky. Necháme ostatných šliapať po našich vnútorných hraniciach bez toho, aby sme sa bránili.
Budeme totiž používať ten istý mechanizmus, ktorý nám v detstve zabezpečoval emočné prežitie, ale ktorý nám v dospelosti nielenže vôbec nepomáha, ale dokonca veľmi škodí. Skúsme sa znova započúvať do svojich primárnych inštinktov. Naučme sa spoznať zdravý hnev, vnímajme, čo robí s našim telom. Naučme sa spracovať ho a priateľným spôsobom prejaviť. Lebo len my sami sme zodpovední za ochranu našich osobných hraníc. Nikto iný než my sami totiž nemôže vedieť, kedy presne sa jeho chovanie dostáva za našu čiaru. Čiže nie je na vine ten, kto sa pokúša naše hranice prekročiť, ale ten, kto mu to dovolí. To bolo odo mňa k dnešnej téme všetko. Dúfam, že som vám priniesla pár podnetov na zamyslenie a možno pootvorila dvere k pochopeniu ľudí vo svojom okolí, svojich blízkych, priateľov či samých seba. Ďakujem za pozornosť a do počutia pri ďalšej téme.